Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Minolovec. Veď skupinu nešťastných vidiečanov cez zradný kanion hrdinsky spúšťajúc míny. Of course. Ciele, všetci musia prežiť a musíme dostať všetkých aj do oázy. Budeme čistiť cestu pre spojencov, pôjdeme ku každej minci. Pod mincami sa väčšinou nachádza pasca, ktorú tak aktivujeme a vybuchneme. Ak naše zdravie príliš klesne, tak sa vrátime doľava o 10 metrov a požiadame o liečbu. Máme tu cyklus while true, veľké písmeno T, na konci dvojbodka, odsadenie o 4 medzery alebo 1 tabulátor. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme a vložíme si ho do premennej minca. Na riadku 5 si zistíme maximálne hrdinové zdravie, to znamená zdravie, ktoré má na začiatku levela, a vydelíme to zdravie dvomi a tým dostaneme takzvaný zdravotný prach. A ak súčasné hrdinové zdravie bude menšie ako ten zdravotný prach, to znamená menšie ako polovica pôvodného zdravia, tak máme ísť 10 metrov doľava. Zistíme si pôvodnú pozíciu hrdinu, pôvodnú x-ovú hranicu hrdinu a keď ideme smerom doľava, tam sa slepce zmenšujú, takže odčítame 10. A riadok, v ktorom sa hrdina nachádza, nebudeme meniť. Tu pomocou metódy povedz žiadame o liečbu. Je to reťazec, takže musíme použiť úvodzovky. Inak ak je minca, tak sa presunieme pomocou metódy choď XY na pozíciu tej mince. Takže tomu sa hovorí praveká minolovka alebo minolovka a la combat. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s premennými, s pozíciou hrdinu.